Tá sa ručne vodí, čo je sen nejedného tínedžera. Čo všetko však táto práca obnáša a ako sa taký vlak vlastne riadi? My sme vyspovedali mladých študentov, z ktorých sa onedlho stanú noví rušňovodiči či elektromechanici v železničnej spoločnosti Slovensko, no a zastavili sme sa aj v samotnom depe, aby sme sa pozreli, ako to v takom rušni vlastne vyzerá. V dnešnej dobe je po skončení školy častokrát náročné zamestnať sa v odbore, ktorý vyštudujeme. Pri duálnom vzdelávaní, teda spojení teórie s praxou v konkrétnom podniku, máš však istotu zamestnania zaručenú. Duálne vzdelávanie je veľmi výhodné, pretože je blízka vlastne spolupráca medzi školou a podnikom, pre ktorý žiaka vychovávame. Žiak, ktorý končí duálne vzdelávanie, má byť pripravený tak do praxe, že nepotrebuje žiadne rekvalifikácie. Práve jedným z podnikov, ktorý takéto vzdelávanie zaisťuje, je aj železničná spoločnosť Slovensko. Ako taká výučba vlastne prebieha? Každý deň vlastne, keď sa tu na praxi, aspoň zistia, ako tá mašina pracuje, ako čo vlastne my všetko skúšame, čo to obnáša, aby keď prídu do praxe, aby neboli z toho takí vygulaní, alebo ako to povedať tak. No. No a spojenie teórie s praxou si pochvaľujú aj samotní študenti. Takže máme vlastne na pracovisku, že máme prax, tým pádom vlastne máme nejakú, už vidíme, že ako bude prebiehať aj naša budúca práca a benefity, tak dostávame za každý mesiac nejakú tú finančnú odmenu. Tvoje finálne potom zamestnanie bude teda rušňovodič? Bude to rušňovodič, lebo ma to baví od malička a mám vzťah tej železnici, takže nič pre mňa nebolo také lepšie ako toto. Plní si detský sen. Áno. Aj finančná odmena je práve jeden z benefitov, ktorý ti duálne vzdelávanie zabezpečuje. Pomôže to študentom k nejakej finančnej istote. Ako ja a všetci moji spolužiaci dostávame motivačné štipendium a nejaké tie koruny navyše, že čo dokáže jeden študent zarobiť za letné prázdniny, ja dokážem zarobiť za celý školský rok učením. Duálne vzdelávanie v železničnej spoločnosti Slovensko je tak rozhodne stávka na istotu. Okrem spomínaných benefitov, napríklad aj tých finančných, však netreba zabúdať aj na to, že štúdium ťa v prvom rade musí baviť. Ak ťa teda tento spôsob výučby zaujal a myslíš si, že si železničiarom telom aj dušou, všetky potrebné informácie nájdeš na webe. Link je v popise.